Hľadáte relax a únik od zhonu mesta? Máme pre vás jedinečnú ponuku. Na predaj je rozsiahly pozemok 1664 m2 v katastrálnom území Veľké Pole, ktorý ponúka nielen jednu, ale hneď dve chaty. Táto nehnuteľnosť je perfektná na rekreačné užívanie, rodinné chvíle a oddych od rušného života. Táto priestranná chata má obývačku, kuchyňu s jedálňou, kúpeľňu, vlastný bojler, elektriku a vodu zo studne. Kúrenie zabezpečuje krb s prieduchmi. Na poschodí nájdete 3 izby a 2 balkóny s výhľadom na okolie. Vďaka 2 chatám je tu aj potenciál na prenájom, čo z nej robí skvelú investíciu. Menšia chata disponuje 2 izbami a kúpeľňou s bojlerom, ideálne pre návštevy alebo na prenájom. Predstavte si život, kde môžete spomaliť a užiť si pokoj prírody. Toto je tá práva príležitosť.